Navždy regličky vítám od nového a dneska z Bravo Starsu. Takže moji brawlery, mám toľko to ich. Nie sú úplne najlepší, ale nehrávam to moc. Ale začnem, takže na mojom YouTube kanáli sa to bude viac a viac objavovať. Takže teraz sa snažím to kita dať. Môj najlepší brawler je ten, ako najlepší, najviac, že s ním najlepšie hrám je tento, táto vec. Takže môžeme ísť hrať. Nie som úplne profík, ako som už hovoril, takže keď budem prehrávať, ospravedlňujem sa za to veľmi. Aj keď, no, môžeme ísť na to. Najprv si dáme tento boxík, si zničíme. Dobre. Ups, daj ho, dobre. Nie to. Ja som hovoril, nie som v tom profík. Mal som tam nabité, takže moc nové. Takže prepáčte za toto. Znovu boxík. Ideme, tu je ten strom. Bye bye. Bye. Počkaj, tam je Edgar. Poďme na ňo. Poďme na Shelin, to je sa. Na Shelin. Nie. Jakže som mal tak málo životov. Poďme si dať niečo iné. Epic. Čo si dáme? Dobre, jo. Ich tým je trochu lepší ako náš, ale nejak to zvládneme. To sa takto Spike neumre. Nie. Idem tuto, počkaj. Jedného musím. Dobre. Už iba dvaja sme. Dobre, mám dosť životov. Ups. Pomoc! Kde sú? Ježiš. Bože moje nervy.
A zabil som na svom. Ježiš, to sú slavy, môj tým nedal. Nie, porazte ich. Tak to máme prehraté. Asi. A prečo si ho... To je... Daj ho už! Dobre, 1v1. Dáš to pokoj. Pretiem to dáš. Utekaj. Poď po nej. Daj ju, bože, poko! Dáš ju. Poď po nej. Poď. Makaj, poko. Veríme ti všetci, je to v tvojich rukách. Jo! Dobre. Ideme na to. Nie. Aha, tam počkaj, idem po ňom. Poď sem. Dobre. 2v3. Dáte to, chalani. 2v2. Dáte to, chaloši. Ems je dole, takže dobre. Poko. Ty si ma minule nesklamal. Nie, poko. Zachraň nás ako minule. Je to v tvojich rukávoch. Si najlepší. Áno. 1v1. Učakaj, dohyluj sa. Poď. Kam ideš? Ježiš, to je... To čo urobil? Kvôli tebe mám -2. Ježiš, to je úplne... Minule si nás zachránil a teraz akože nie, akože fajn. Tak, to sme červení. Dojelo sa. Skáčem? Poď sem! Jak ma... Akože toto, jak ma zabil, tak to akože ja už som ho miliónkrát. Nike, dáš to. Nike, veríme ti. Lebo tam má Nike. Poď. Bracho, už ich zabí. Ale 3 proti 1. Bože. Už to zabí. Nechod tam ako poko. Minulú hru. No, tak ty si chuba. Dobre, Nike. Ježiš, to je borec. To je frajer. To je akože vyložené, že frajer. No, zabil som. Prečo aj? Ja už neútočím.
Ja už neútočím. Hovoril som, nie som v tom profík, takže nehejtíte ma, prosím, ďakujem. Pro. Vidíme pro. Už ten Edgarzom, je to na tebe. 4 proti 1, to není fér. To čo je za tým šialený? Čo je za tým šialený? Čo je za tým? Takže... Ja, nevadí, borec to je. Jak ma videl? Povedz mi, jak ma videl. Brácho, nie, toto čo zastalo? Jo. Dva ve dva. Nie, prosím. Ja, prosím. Pro, si pro. Už ti verím, že si pro. Ale daj to. Prosím. Veríme ti. No tak neverím. Tak to sme prehrali na plnej čáre. Znova. Tak ideme niečo iné. Čo by sme si dali? Futbal dajme. Bože, musíme to vyhrať. Ideme na to. Aha, pozri. Nevie. Aha, pozri. Nie, nevie. Vie. Bože. Chráňte ma. Gól! Je to tam! The baby! Ci pána. Ci. Brácho, čermuje. Idem. Jo, je to tam. Výhra. Dobre, skilly. Ja som vedel, on bude dobrý. Kid je dobrý na futbal, však ste videli. Hej. Takže. A ešte. Otvárajme. A blingy. Čo otvárať? Dobre. Takže, jak sa vám toto video páčilo, áno, dajte like, odber zvoneček a zatím nazdar. Čus.